Je 6.6. pripravili sme správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić avizoval, že zajtra v Bratislave na konferencii Globsec bude hovoriť o situácii na Kosove a Metohii a spomenie aj to, že od Američanov požiada pomoc pri zrušení poplatkov za srbský tovar, ktorý uviedla Priština. Pre televíziu Prva Vučić poznamenal, že Srbsko sa správa vždy konštruktívne a chce hovoriť o kompromisnom riešení kosovského problému. Dodal, že tieto poplatky spôsobili škodu nielen Srbsku, ale celému regiónu. Podpredsednička vlády Srbska a ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Mihajlovičová rokovala dnes s predstaviteľmi čínskej spoločnosti Shandong o vykonávaní prác na úseku diaľnice na koridore 11. Podľa správ z jej kabinetu Mihajlovičová očakáva, že sa koncom leta otvorí úsek medzi Obrenovcom a Čáčkom. Mladé manželské páry z Vojvodiny, celkovo ide o 30 rodín, získalo z pokrajiny po 1 000 000 dinárov nenávratných prostriedkov na kúpu dedinských domov. Týmto párom dnes v pokrajinskej vláde odovzdali zmluvy určené na tieto ciele. Manželské páry sa o prostriedky uchádzali na konkurze Ústavu pre rodovú rovnosť, ktorý na tieto účely vyčlenil 30 miliónov dinárov. Dnes je dôležitý deň pre vojvodinský vidiek, ale aj pre AP Vojvodinu. Odkázal mladým manželským párom pokrajinský tajomník pre sociálnu politiku, demografiu a rodovú rovnosť Predrag Vuletič. Tiež pripomenul, že pokrajina už 5 rokov podporuje mladé manželské páry a dodal, že toto bol v poradí 6. konkurs. Spolu na kúpu dedinských domov bolo doteraz vyčlenených 241 miliónov dinárov. Vuletič avizoval, že po opätovnej bilancii rozpočtu do konca roka plánujú vypísať ešte jeden konkurs na udelenie nových 30 zmluv. Včera sme vás krátko informovali o 5. zasadnutí Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ktoré sa konalo v utorok v Novom Sade. Redaktor Jaroslav Zaďko sa porozprával s predsedničkou Národnostnej rady Libuškou Lakatošovou v následujúcom príspevku. Nech sa páči. 25 prítomných členov Národnostnej rady na začiatku rokovania schválilo zápisnice z minulých zasadnutí. Potom odvolali starých a vymenovali nových členov správnej a dozornej rady Hlasu ľudu. Je tu 7-8 bodov, budú informácie o štipendiách, informácie o celomenšinových festivaloch, ktoré podporuje a jeden zo spoluorganizátorov je aj Národnostná rada. Tiež je dôležité, aby sme vyriešili aj Hlas ľudu, totiž mandát bývalej správnej rady vypršal, tiež aj dozornej rady. Dnes zvolíme nových členov správnej rady, dozornej rady. Je tu plán práce, finančný plán Hlas ľudu na rok 2019. Je to potrebné zosúladniť, je to potrebné vyriešiť, lebo Národnostná rada je zakladateľom Hlas ľudu a Hlas ľudu, pravda, že je slovenským týždenníkom, ktorý je dôležitý, aby aj ďalej pracoval a Slovač informoval a oboznamoval to, čo sa deje v každom slovenskom prostredí. Slovenská národnostná rada existuje od roku 2003. Veľa dobrých vecí, pravda, že spravila, pomohla mnohým združeniam Slovákom v oblastiach, v ktorých máme autonómiu. Je to znamená vzdelávanie, kultúra, informovanie, úradné používanie jazyka a písma. Všetko to, čo je dobré, sme prebrali a v tom aj pokračujeme. Snažili sme sa nejaké novinky uviesť. Vlastne snažili sme sa viac finančných prostriedok udeliť do menších prostredí, ktoré nemali príležitosť ich dostať, aby sme podporili rôzne manifestácie, ktoré znamenajú všetkým Slovákom a pravda, že aj tým, ktorí žijú v tých menších prostrediach. Tiež sa snažíme pomôcť školám. Rozpisujeme mnohé výzvy, kde aj školy, aj mnohé združenia sa uchádzajú o prostriedky. Síce tie prostriedky nie sú veľké, ale snažíme sa nezabudnúť nikoho a na ten spôsob pomôcť aj školám, kde si za určité si finančné prostriedky môžu kúpiť nejaké učebné pomôcky alebo zorganizovať nejaké mimoškolské aktivity a tiež aj kultúrne združenia si zorganizujú nejaký festival, nejakú aktivitu, vlastne použijú prostriedky tam, kde sú im najpotrebnejšie. Pomerne rozsiahlu diskusiu vyvolal bod venovaný udeleniu štipendií študentom tak v Srbsku, ako i na Slovensku. Členovia rady vyjadrili názory k početným bodom týkajúcich sa vzdelávania, kultúry, informovania a úradného používania jazyka a písma.
Kvôli poveternostným podmienkam sa pozmenil plán, v rámci ktorého sa budú v celej našej obci ničiť komáre a kliešte. V piatok 7. júna sa budú ničiť dospelé formy komárov zo vzduchu a zo zeme, a to od 19. do 22. hodiny. Upozorňujeme, že použité prostriedky sú toxické pre včely, preto je potrebné premiestniť úle aspoň 5 kilometrov od miest, akými sú škôlky, základné a stredné školy, kostoly, parky, ihriská a podobne. Účinok spomínaných prostriedkov trvá 3 dni. Kliešte sa budú ničiť v pondelok 10. júna, a to od 10. hodiny. Aj tu platí, že je potrebné premiestniť úle so včelami. Od zajtra do nedele sa v Starej Pazove bude konať 26. ročník festivalu 3x D, v rámci ktorého sa divákom predstavia slovenské detské divadelné súbory. Na programe je 10 súťažných predstavení, ktoré prichádzajú z Boľoviec, Pivnice, Erdevíku, Bingule, Bieleho Blata, Selenče, Lalite, Bačského Petrovca, Vojlovice a zo Starej Pazovy. Diváci uvidia aj 3 nesúťažné hostujúce predstavenia, z toho 2 od nás z Pazovy, a to krátka jednoaktovka Mucha a tieňové divadlo Soľ nad Zlato. Súťažne budú Starú Pazovu zastupovať starší žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka s hrou Hotel Platan. Organizátormi festivalu sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Finančnú podporu zabezpečil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Festival sa slávnostne otvorí zajtra o 12. hodine. Zajtra sa v Starých Bánovciach bude prezentovať zbierka poviedok s názvom Príbehy z roviny od autora Iliu Tuciča. Ide o štvrtú knihu od tohto novosadského novinára, ktorá obsahuje 53 príbehov. Ilia Tucič je aj publicistom a vedúci vydavateľského sektoru na RTV a tiež šéfredaktor vojvodinského magazínu. Doteraz mu vyšli 3 knihy. Táto štvrtá bude odprezentovaná o 19. hodine v priestoroch miestneho spoločenstva Staré Bánovce a organizátorom je knižnica Dimitria Ruvárca. Dočkali sme sa slnka. Meteorológovia ohlasujú, že najbližšie dni bude príjemne slnečno, zajtra jasno po celý deň, nebo by malo byť bez mrakov. Denné teploty od 18 do 30 stupňov a slabý vietor zafúka z juhu a juhozápadu. Na dnes je to zo spravodajstva všetko. Ďakujeme za pozornosť a príjemný zvyšok dňa.